Dobre, takže čaute. Prvý raz sme tu, že s Rikom, akože, hej, tak ho budem prezývať. Sa môžeš pozdraviť? Čus. No, takže, dobre, myslím, že tu sme sami. Nevadí. Sme tu sami, takže budeme musieť skúsiť to aspoň si spolu, ale potom sa asi napojíme na nejaký iný server. Dúfam, že niekto to bude aktívny, bo toto chceme teraz natáčať. Hej, takže teraz mám prvé video s mikrofónmi, takže hej. Konečne to bude aspoň trošku viac počuť. Hej, no. Kam je hostia? To od Erkom ja neviem. Jedno ti tu obsaďujem vlajky. No isto, ty mi obsaďovať vlajky žiadne nebudeš. Čo? Že ty mi žiadne vlajky obsaďovať nebudeš. No dole sú, počkej čo? Ej. Ej. Skoro. Poď sem. Budú si obsadzovať, co ja im. To ja chcem. Ej! Ja tu skakať nebudem. Najhoršie na tom je to. Hej, fakt je na tom najhoršie to, že proste ono, tu nie sú checkpointy. No počkať. Toto nesmiem dopustiť. Hops. Kožičky. Yes. Nie! Hej! Kamo! Ja som sprostý, ja som skočil dolu. Dobre, poďme sa skúsiť joinúť teraz na nejaký verejný server, kde takto aspoň je. No, sme tu už na verejnom serveri, takže hej, už je tu aj Rick, sa joinol na mňa, tak môžeme ísť do toho. OK. Poďme. Viem, že ty si kúpila už nejaké veci tu. Hej, ja už mám veľa, akože no. OK, ja mám len $2, takže nič moc asi zo mňa. Bohužiaľ. Čo sa za farby? Ja som modrá. Ja som červená. Škoda, že nie sme spolu, nevadí. Ale i tak, je to celkom pohodne. Au, hej. My máme všetko obsadené. Kamo, vy máte skoro všetko, až na to, že neúplne... Ty vole, to kto ma tak odstrelil? Nie, prosím, my sa neslapujme, hej, prosím, my sa neslapujme. OK. Ty si... Kamo, si vás hodil. A nie! To ty. Ja musím chrániť Janko. Ja som to teba nešťuchal. Kamo, sami diváci to vedia. Sami diváci uvidia, že to si ty bol. OK, tak to videli, tak to potvrdte. Napíšte do komentárov. Áno, musíte. Lebo ináč to nezistíme. Ale dnes by sa dá replay, akože. Replay. Akože neviem. Sakra. Oni ma zabili, kamo. Ja som bol vysoko a ona... Loser, padaj. Moje nervy. Kamo za toto. No neprasknú ti nervy? No tak prasknú asi, nie? Nevadí, let's go. Ty nič nechceš urobiť, len prídeš a ona vypadne. Ona tu furt sa položí banán, hej, ja sa to šníkam. No však, za toto, ne? Hej, to on je taký proste divný extrémne. Kamo, Tu stojí typ. my reálne Tu stojí typka a ona len čaká na nás a bola. My reálne máme také hov. Yes! Slepla som ju, teraz ja tu velím, typkyňa. Nikam nejdete. A ona na nás. Však ty tu stojí. Žeho. Nemám záujem o túto lajku. Dolnú. Ej, typ, čo ma zabil, modrý. To čo je? Oni sú tu fakt blbí. Takže on príde a čap, a nezajíma ho. Hej, presne. A hej, typka. Au. Stekla. Typci tu slepujú. Jedna radosť. Hej, presne. Ja si chcem kúpiť tú dlhú slepku, čo si. Čože? Ja si chcem kúpiť tú dlhú slapku. Tú dlhú slepku, ja neviem, jak to hovorí doricky. Yes. Nine. Yes. Ja sa cítim taký parkourista teraz. Presne. Ale však je to dobré. Hej. Nie! Ja stále hrajem. To je dobré, ako... Ty vole. Však doslova chytila som slapku. No to ti nefunguje proste toto takedy, chápeš? Bo ja ne. Ona tu má koberec?
Jau. No nie, oni všetko majú, teda vy všetko máte. Nie, farma je zdarma. No ale kamo, halo, to nie je fér. Reálne, My sa tu fačame, či nemá spavne. Hej, to mi robíš. a ja som spadla. Dobre, ne? Ty akurát ideš a ja tam jak úplný nubák spadnem do tejto dúry. Nie, oh my god. No. Yes, zabila som to tú typkyňu, čo bola na koberci, reálne. Yes, typkyňa ryb. Nine. Hej, to robila. Yes, she's dead. No, she's not. Prepáč, ja som ťa slepla. Škoda. Nevadí. Ty, úplne. Ej! Oni tu slepujú, chápeš? No toto čo je? Čak mi tu 10 sekúnd reálne, ja už dostávam na spawne a budem toto. Povedala si, že sa nebudeme slepovať a prvé čo, ja tam prídem a už dostanem facku. Odo Je mňa. to bez... Ja som chcela tú druhú typkyňu slapnúť. Hahaha. Čo robí tá červená? Čo? Čo robí tá červená koila? Červená? Koila. Rýchlosť. Ok, tak to si kupujem. I hope, že budeme teraz v týme spolu a som zase modrá, chápeš? Prosím. A ja som modrý. Yes! Budem si pomáhať aspoň. Rýchlo, to je červené. Počúvaj, ty zostaň tam, ja som chcela ísť na bečko. Ok, chod na beč. Tyko. Nie! Ja si to omylom slepol, ja som nechcel. Nie, to nevadí, Ja som ešte prišla. pohoda, nič sa nedieje. Nie, oni osadili to. Ja nemám ešte 5. Načo, si nemôžem kúpiť Kamo, Gravity. A tu, kde som radšej ja. Lebo Gravity... kamo, ešte iba sa začalo toto tu a my už reálne máme CDE. Yes. A to kamarát do škôlke vnesol takú... Nie, nenávidím dotyk s mečom. Chod to byť, hej. Tu sa dá kúpiť aj v hre lietajúci koberec. Však ja viem, tu ho typkyňa má. Ja chcem strašne tú dlhú slepku, lebo vieš, keď oni pôjdu, tak nemusia prísť ešte k tebe. Eli sú na spavne, teda tam niekde. Jak? Ich som si Čom? na hlavnej vlajke dole je ich najviac. Ja viem. Ich červené, oni sú tu. Oni sú tu všetci doslova. Kamo, však ma nechajte reálne hrať. Ty nemáš ani šancu, a príde, padne dole, ty si nezajímavá, padne dole. Trafil som sa asi, hej. Počkaj, sa skoro tebe zvedú. Mne to nevadí. No. A najhoršie je, ty sa nemôžeš hýbať. Keď ťa trafí, tak ty nemôžeš... Kodlička, on tu 9 man stojí a chodí tu. Au, on má slepú nož. Už mám to uchrániť. Kamo, Ne. teraz nám strašne pribúdajú peniaze, to je dobré. Lebo, kamo, fakt, že nice. Kamo, typkyňa, tu nemáš čo robiť. Ale počuj, ja si nepôjdem... Najlepšie nápad by bol, keby sme neišli na spawn. No, ale však oni... My sme išli tým na spawn. Hej, Keď sme išli najviac, ale zase oni keby sa spawn, tak oni hneď spadnú. hej. Lenže oni majú tak, jak my, ochranný štít hneď tu, vieš. Do riti, ja som spadla na takej stupidnej veci. Oni to majú dobre premyslené. No, ale však my máme všetko, kamo, oni nič nemajú. Ja viem. No, ona má čokolad. Yes, Ako má veľké. I did it. Ej, kamo, dávaj si pozor na toto, čo strieľajú. Bo to je nebezpečné. Yeah. Mám ju. Nie, ceďku nám obsadili. Tam som umrel, oni ma zabili na stredačku. Kamo, Nie, prídem. Aha, poďme. išmieš. Do riti. Stoj tu. Čo to s takou? To je strašne divné. Stačí. Prepáč, počkaj, ja som to slepla, či nie? Si to padol a ja, ale slepla si, hej. Sorry. Kamo, keď ty chceš slepnúť tých druhých, ale proste... Ale oni to nemajú až tak zase, lebo ono by to bolo dobre, keby
doslova, my máme tu typkyňu, čo má koberec. My máme tu typkyňu v týme, čo má koberec, takže hej. Je to dosť dobre. Yes, ešte 2 typky. Sakra, oni majú také dobré veci. Nemajú. Však doslova. Ja som reálne, keď toto hrajem, to ja som reálne, že hoci kedy som, že prvá. Že akože, myslím, že ako najlepší hráč. Tu chodí týpek so dlhosledou a cez tam sleduje. To fakt. Hej. To on je pekný. Nevadí, nevadí, nevadí. Sakra. Máme Ačko, vyhrali sme nás, či? Ešte nie. Odpočet musí byť do 0. Hej. To je jedno, že máme všetko, proste to musíš vydržať do 0, proste. Okay, ja to trošku skipnem. Na spavni nahitujú. Nie, my strácame. D-A-E máme stratené. Nevadí. Pome. Nie, oni majú to teď. Nevadí. Oni majú všetko berú, what? Kde je tá typkyňa? Slabo. Haha. Ty si slabý. On už nie. Pome. Budeme mať Ačko. Ja capturujem Ačko. Poď. Ale ráno, oni a kde je tá typkyňa skopec? Ona je bez dotyčných. Yes. Máme Ačko, idem na Bčko. Máme Ačko. Mali sme, teda. Stále máme. Naši si tak Pome, yes. Stojím. Yes, máme toho. Máme. What? Oni sú jak veľa. Ja sa Google na správu. Yes. Je to slabo? Nie je slabo. 3, 2, 1. Vyhrali. Blue win. We did it. Čo je na teba tá najlepšia investícia na začiatok? Na začiatok určite Speedcoil, určite. Budeš všade rýchlejšie. No, takže teraz budeme musieť ukončiť, lebo už je dosť dlhé. Takže keď chcete viacej videí s Rikom a že jak spolu natáčame, alebo aj keď chcete part 2, tak môžete napísať do komentárov. Takže toto asi budeme musieť dneska ukončiť už a som rada, že konečne sme mohli to natočiť, ty prestaň. A takže tak, no, čaute. Ejo! Bye.